Mai un loc o cinco? No. Aha, ako pekne. Aha, vidíš ho? Toto je taký roztočik červený. Vidíš ho Áno, tam? vidím ho. Aj ten si po... A čo on robí tomu mravcovi? Mu oblizuje nohu alebo kieho ďasa? Aha. Pekne sú v rade, pozri sa. Pijú medovinku. Aj tu je ten roztočik. Toho Pekné, zabili. to niečo mu... Asi. To sú asi kliešte nejaké. Nie, nie, to sú také red mites. A pozri sa, odtiaľ si idú oni. Odkiaľ chodia? Vidíš, tam idú si preposielať No tak informácie. toto sme dali včielke, ale mravce majú z toho veľkú radosť, aha. Že? Celá armáda. Ale Ale to... zaujíma ma, prečo mu ten roztoč oblizuje tú nohu. To som ešte nikdy nevidela, takéto správanie. Počúvaj, však ale to není taký parazitický roztoč, že by sa on chcel... On sa chce na neho zavesiť. Počkaj, mravec si ho všimol, poď sem, je to velice zaujímavé. On vliezol pod toho mravca a mravec sa už uhol. Pozri sa, tuto to pekne vidíš. A nič mu nespravil. A on si teraz zase oblizuje tie dzindziky. Ja by som bola rada, keby sa tu niečo zaujímavé udialo. Aha. No poď. Nejde. Musí idem dať bombičku. Dobre, dobre. O, mravce sa rozprávajú nejako, tak ako z hurta. Čo si sa deje? Čo si sa deje? Začali tu behať jak bláznivé. Čakaj. Čo tu behajú jak bláznivé? Počkaj, spôsobím im trošku akože zemetrasenie. Niektorých to nezaujíma. To je lakocinka. Jeden uviazol. Počkaj, musíme ho zachrániť. Počkaj, jeden je tam, ako si tak prilepený. Tu volade. Počkaj. Toto je taký chudák ukáž. No, však sa zadusíš. Ja ti nevím, Karole. Tam je ďalší, aha. A Jeden už je ti asi vlosil. po ňom. Jeden ti tu vlosil niekde. A chodí ti po prstu. Počkaj, tento potrebuje pomoc. Už tu... Oni chodia po tebe. Ja viem. Kde? Že tuto, na prstoch. Počkaj, zmizni. Tuto ešte volá, kto kričí o pomoc. Kašči, nie. Á, ty sú v pohode. Maminka, už to nemusíš nať. No, však už ideme do vodičky. Počkaj, som ešte. Tu majú domček, že? Tam. Dobre, mravce, ahojte.